umelec, prebiehalo v knižnici Štefana Homulu v Petrovci. Hosťom relácie bude aj klampiar Rastislav Ralbovský zo Selenče. Jednou z tém bude banícka dedina na Slovensku Špania dolina. Informujeme vás aj o náplni popoludnejšieho kaleidoskopu a pripomenieme pesničky, ktoré sa v pravidelnom dobrebríčku uchádzajú o hit relácie. Nech sa vám dobre počúva. Máš ísť, čo pre teba znamená. Vyzlečená z teba a aj zo seba. Nestoj tam, dobre vieš. V stredisku pre kultúru v Starej Pazove sa v piatok a sobotu konal 32. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3x. Na podujatí tentoraz bolo 6 súťažných predstavení zo slovenských vojvodinských prostredí. Inscenácia Snehuľka zo skrine v podaní detí z ochotníckeho divadla Janka Čamana v Pivnici získala ocenenie ako najlepšie predstavenie tohto ročníka. O práci na tomto diele sa vyjadril jeho režisér Ľuboslav Majera. No, trošku zdĺhavo, lebo deti sú preobťažené rôznymi povinnosťami, takže vlastne tento celý skúšobný proces trval dlho. Aj čo je to krátke predstavenie, ono predpokladalo v prvom rade dramaturgickú úpravu, lebo toto bolo predstavenie vlastne venované